balóny. A toto býva policajti, ne? Že to máte. Ja, že tu sú policajti, ja sa ohľadám. Počúvajte, disko. Dite do hája s balónem, disko. Ideme. No. Ja potrebujem balón. No, balón si teraz zeber. No. Ale dobre, nejakú život do toho krusy. Detský balón ukradol. Dajte ho dostanú. Možno maj. Pozor. Mám zbraň. Už ho máme. Utiekol nám. Tako ho dostal byť policajtov. Dobre. Zaveďte s ním. Bum. Bang. Au. A ty osikali Dobre, ale nejaký